Ahojte! V tomto videu si ukážeme, aké klávesové skratky vám Excel ponúka do praxe. Moje meno je Michal Šurina a ďakujem vám za pozretie tohto videa. V prípade, že ho budete považovať za užitočné, môžete nám tam hodiť nejaký koment, like alebo si kliknúť odber. Čaká nás 57 klávesových skratiek, tak poďme na to. V bunke G4 by som chcel mať súčet za bratislavskú pobočku za všetky kvartály. No a povedzme, že by som to nechcel robiť cez vzorce, čiže bunka plus bunka plus bunka, ale teda asi rýchlejšie a krajšie cez funkciu sum. Mohol by som do bunky G4 začať písať rovná sa, sám, označiť čísla a mám vybavené, ale keďže riešime video na klávesové skratky, tak je to klávesová skratka Alt rovná sa. Táto klávesová skratka mi aktivuje funkciu sum, tým, že som v rámci ako keby nejakej tabulky a vyplnených dát v nejakej ich blízkosti, tak Excel teda zistil, že asi pravdepodobne budem chcieť zrátať tieto čísla. Nie vždy to tráfi, takže tento rozsah vám tam niekedy môže dať aj od veci, tak vtedy ho normálne štandardne vymazať a označiť tie bunky ešte raz. Kliknem OK a vybavené. Takže môžete použiť tú klávesovú skratku Alt rovná sa takým spôsobom, že kliknem sa do bunky, kde chcem mať funkciu sum, tam ju Excel aktivuje, označím si bunky a mám to zrátané. Ale môžete to použiť aj takto. Označím bunky, ktoré chcem zrátavať, plus aj tie bunky, kde chcem mať tú funkciu sum. No a teraz, keď dám klávesovú skratku Alt rovná sa, tak dostanem funkcie sum. Aj do týchto buniek, čiže tu všade dole mám zrátané funkciou sum čísla za kvartály a tu vpravo v rámci tabulky mám zase za riadok zrátané čísla podľa pobočiek. Takže takýmto spôsobom mi sem Excel pekne hodil rýchlo funkcie sum, no a tým pádom mám pekne rýchlo súčty. Ďalšia klávesová skratka slúži na zalomenie textu. Mám tu taký príklad, že hlavičku by som mal pomenovanú cenu celkom SR z DPH. No a dole mám nejakých 51 miliard. Chcel by som mať hlavičku tak, aby som v jednom riadku mal cena celkom, a v rámci tej bunky o riadok nižšie mal to v SR z DPH. Ak by som použil nástroj zalomiť text na karte domov, následne sa vyhral so šírkou stĺpca a výškou riadka, tak docielim to, že hlavičku bude mať presne tak, ako som chcel, čiže cena celkom v SR z DPH, no ale v prípade, že dole mám nejaké väčšie texty alebo čísla, tak mi to nebude Excel korektne tlačiť, nebude mi to ukazovať a podobne. Ak by som zase použil dvojklik, aby mi to roztiahol tak, jak potrebujem, tak zase mi pokazí tú hlavičku. Takže keď potrebujem v Exceli ako keby natvrdo zalomiť text, nepozerajúc na šírku stĺpca, tak sa kurzorom nastavím pred ten text, ktorý chcem zalomiť, čiže odtiaľto sem nastavím kurzor, no a použijem klávesovú skratku Alt-Enter. Pomocou klávesovej skratky Alt-Enter som práve tento text zalomil. Takže tam už je potom jedno, či to bude širšie, užšie a pekne docielite to, aby ten text a číslo v rámci buniek v tom stĺpci bolo celé viditeľné a hlavičku máte zalomenú tak, ako ste chceli. Tých z vás, ktorí často používate na karte vzorce, nástroj zobraziť vzorce, poteší klávesová skratka Ctrl a čiarka. Pretože práve tento nástroj táto klávesová skratka aktivuje. Takže keď aktivujem klávesovú skratku Ctrl a čiarku, tak sa Excel prepne do toho módu zobraziť vzorce a vtedy vlastne vidíte, aké vzorce, funkcie sú na pozadí, prípadne či teda na pozadí sú vzorce, funkcie alebo sú to ako konštanty. Takže klávesová skratka Ctrl a čiarka. Poďme sa pozrieť na klávesovú skratku Ctrl A. V prípade, že mám aktívnu bunku nastavenú niekde v rámci tabulky, tak mi klávesová skratka Ctrl A označí komplet celú tabulku. Ak by som mal aktívnu bunku vedľa tabulky, čiže niekde, kde nič nie je, a použijem Ctrl A, tak mi Excel označí komplet celý hárok. Takže klávesovú skratku Ctrl A môžete veľmi rýchlo a efektívne používať na označovanie celých tabuliek, prípadne vyplnených oblastí. Klávesová skratka Ctrl B vám v Exceli nastaví tučný text. Označím si teda bunky, ktoré by som chcel mať naformátované ako tučné. Zase môžu byť pri sebe, nemusia byť pri sebe.
No a použijem klávesu Ctrl B. Týmto spôsobom som teda nastavil to isté, ako by ste to spravili cez kartu domov. V tejto tabuľke mám vyfiltrovanú len žilinskú pobočku a flashe. Chcel by som skopírovať tieto údaje povedzme na iný hárok alebo niekde na tento hárok na iné miesto. Takže úplne štandardné dve klávesové skratky Ctrl-C a Ctrl-V. Označím si teda tabuľku alebo oblasť, ktorú chcem kopírovať, no a použijem Ctrl-C. Čiže týmto spôsobom mi Excel teraz kopíruje túto oblasť, nastavím sa niekde, kde to chcem prilepiť, čiže buď na tento hárok, iný hárok, do iného zošita, to už je potom na vás, do Wordu, do PowerPointu, do Outlooku, to je úplne že jedno. Dajme to teda napríklad do nového hárka, nastavím sa, kde to chcem mať, no a použijem Ctrl-V. Čiže týmto spôsobom mi Excel skopíroval len tie viditeľné bunky, keďže to bola filtrovaná tabuľka, no a prilepil mi ich na iné miesto. Čiže Ctrl-C, Ctrl-V. Prepáčte za menšie odbočenie. V prípade, ak by ste sa potrebovali naučiť Excel na naozaj pokročilej úrovni, máme spracovaný kompletný Excel ako online videokurs, kde je doživotný prístup. Tento kurz sa volá Excel zo začiatočníka na pokročilého a je určený pre všetkých, aj pre úplných začiatočníkov, ale aj pre pokročilých používateľov Excelu. Každý si tam príde na svoje. Viac informácií o tomto online kurze nájdete v popise tohto videa. Taktiež budem rád, ak sa vám toto video páči, že nám tam hodíte like alebo odber. Ďalšia klávesová skratka, ktorú si ukážeme, je Ctrl-D. Ide o nástroj vyplniť nadol, čo v podstate ako keby nahrádza ťahanie vzorcov alebo hodnôt smerom dodola, prípadne ten klasický dvojklik, čo možno poznáte. Takže v bunke I3 mám nejaký vzorec, ktorý mi robí súčet ceny bez DPH a DPHčky. No a keby som tento vzorec potreboval mať všade smerom dodola, no tak najideálnejšie je sem na toto miesto dať dvojklik, no a vybavené. Avšak dajme si takýto prípad, že v rámci týchto buniek by som chcel mať bratislavskú pobočku. No tak jedna z možností je, že chytím tú Bratislavu, ťahám to smerom dodola, no a mám vybavené. Ale dá sa to spraviť aj takým štýlom, že označím tie bunky týmto spôsobom, no a teraz dám práve tú klávesovú skratku Ctrl-D. Čiže na základe tej prvej aktívnej bunky, kde som začal označovať, mi Excel nakopíroval tú hodnotu smerom dodola, ale len na tú vyplnenú oblasť. Takže tá klávesová skratka Ctrl-D je v podstate ako keby to ťahanie vzorcov dodola, tých hodnôt dodola, čo sa ako keby vykonáva týmto čiernym pluskom, alebo ten dvojklik, ktorý ste tam možno zvyknutí dávať. Ďalšou klávesovou skratkou je Ctrl-E. Ctrl-E vám aktivuje dynamické doplňanie. Ide o úplne super nástroj, ktorý sa opäť v starších verziách Excelu nenachádzal a tento nástroj sa zjednodušene povedané snaží nahrádzať textové funkcie. Mám tu nejakú tabuľku mien a priezvisk vymyslených, teda okrem toho môjho, a potreboval by som z mena a priezviska urobiť celé meno. Nechcem to riešiť cez textové funkcie concat, concatenate, text join, prípadne by som chcel mať ešte priezvisko všetko veľkým, tak napríklad funkciou upper, pretože povedzme, že by som o nich nevedel, tak to proste spravím dynamickým doplňaním. Poviem Excelu, že v tejto bunke chcem mať napísané Michal Šurina takýmto spôsobom. Mám teda aktivovanú tú bunku, kde mám vzor a použijem klávesovú skratku Ctrl-E. Týmto spôsobom mi Excel spojí druhé meno s priezviskom, ktoré ešte spraví veľkým, tretie meno s priezviskom a spraví to veľkým. Takže pomocou dynamického doplňania viete pekne v Exceli nahrádzať textové funkcie. No a slúži na to aj klávesová skratka Ctrl-E. Ak by ste sa potom potrebovali dostať niekde opačne, akoby do poslednej vyplnenej bunky, čiže vpravo dole, tak na to slúži zase klávesová skratka Ctrl a End. Takže som kliknutý v bunke B2 a pomocou Ctrl a Endu sa dostanem do bunky I95, čo je ako keby posledná vyplnená bunka smerom doprava a dodola. Klávesová skratka Ctrl-Enter robí takú vec, že do označených buniek zapíše tú istú hodnotu. Takže označím si nejaké bunky, ktoré môžu byť pri sebe alebo nemusia byť pri sebe. Napíšem nejaký text, číslo, vzorec alebo funkciu.
Takže pre tento prípad napíšem, povedzme, že test. No a potvrdím to zapísanie pomocou klávesovej skratky Ctrl-Enter. Týmto spôsobom som práve docielil to, že mi Excel do všetkých tých označených buniek zapísal tú istú hodnotu. Do praxe sa to dá pekne využiť takýmto spôsobom, že pomocou klávesovej skratky Ctrl a myš si naklikám, že tu všade by som chcel mať povedzme pobočku Banská Bystrica, čiže BB. Takže pomocou Ctrl a myš som si ich vyklikal, napíšem BB, no a potvrdím to pomocou Ctrl Enter. Takže do označených buniek vložím tú istú hodnotu. Ctrl Enter. V prípade, ak by ste v rámci Excelu potrebovali hľadať niečo v zošite alebo v hárku, slúži na to nástroj Nájsť a nahradiť. Tento nástroj má aj svoju klávesovú skratku, no a to je Ctrl F. V prípade, že stlačím Ctrl F, tak mi Excel aktivuje nástroj Nájsť a nahradiť a rovno mám teda ponuku toho hľadania. To, že aké všetky možnosti tento nástroj ponúka, si nebudeme rozoberať teraz, na to máme separé video. Tu ide primárne o to, aby ste tento nástroj vedeli aktivovať aj klávesovou skratkou. Takže dal by som povedzme hľadať Bratislavu, hľadať všetky Bratislavy, no a mám teda ukázané, kde sa to slovo BA nachádza. Ak by vám v Exceli niekedy zmizol pás nástrojov, tzv. Ribbon, viete si pomôcť aj klávesovou skratkou. Nechám ho teraz skryť cez pravé tlačidlo myši, no a odokriem ho pomocou klávesovej skratky Ctrl a F1. Pomocou Ctrl F1 viete skryť alebo odkryť pás nástrojov. Ak v Exceli používate pomenovanie oblastí, či už cez správcu názvov alebo cez kartu vzorce, môžete vami označenú oblasť pomenovať aj pomocou klávesovej skratky. Takže klávesová skratka Ctrl F3 slúži na aktivovanie práve správcu názvov, kde si môžete zadefinovať nový názov a následne to práve využívať pri prepojeniach, presúvaní sa z hárku na hárok alebo pri vzorcoch a funkciách. Takže klávesová skratka Ctrl F3 vám aktivuje nástroj správcu názvov. Pomocou klávesovej skratky Ctrl G alebo klávesy F5 viete vyvolať nástroj Prejsť na. Použijem teda klávesu F5 a v prípade, že používate nejaké pomenované názvy cez správcu názvov, prípadne môžete odkazovať manuálne na určitý odkaz, ktorý chcete vy, bunky, hárky a tak ďalej, tak sa viete rýchlo a efektívne presúvať z jedného miesta na druhé. Takže dám, že prejsť na pomenú oblasť, ktorú som pomenoval prírážky, kliknem na OK, no a som na danom hárku, mám označenú danú oblasť a tak ďalej. Takže ak toto využívate, je na to klávesová skratka Ctrl G, čiže Ctrl G, alebo F5. Pomocou klávesovej skratky Ctrl H viete zase aktivovať nástroj Nahradiť. Takže použijem klávesovú skratku Ctrl H, kde mi teda Excel otvorí dialogové okno nástroja Nahradiť. Opäť to tu nebudem riešiť detailne, pretože na to máme separé videá, ale teda povedal by som napríklad Excelu, že nahraď mi BA, nahraď mi to za KE, no a tu už si potom treba dávať pozor na to, či nahradiť všetky, nahradiť len jednotlivé, alebo si ich najprv vyhľadať a tak ďalej. Takže v prípade, ak neviete s týmto nástrojom pracovať, pozrite si video zamerané čisto na toto, ale teda klávesová skratka Ctrl H vám aktivuje nástroj Nájsť a nahradiť a teda práve tú možnosť nahradiť. Ak by ste sa v Exceli potrebovali rýchlo dostať do A1, čiže ako keby na začiatok daného hárka, existuje na to klávesová skratka Ctrl a Home. Kliknem sa teda do bunky povedzme K97 a pomocou Ctrl Home sa dostanem rýchlo do A1. Pomocou klávesovej skratky Ctrl I viete v Exceli nastaviť kurzívu. Označím si teda bunky, ktoré chcem nastaviť kurzívou, no a keď stlačím klávesovú skratku Ctrl I, Excel mi teda v rámci formátov nastaví kurzívu. Ak používate v Exceli nástroj prepojenia, ktorý sa nachádza na karte Vložiť, na tomto mieste, môžete ho vyvolať aj pomocou klávesovej skratky. No a ide o klávesovú skratku Ctrl a K. Takže napríklad, ak by som v rámci tejto bunky chcel vytvoriť prepojenie či už na iný hárok, iný zošit, excelovský súbor, PDF-ko, webovú stránku a tak ďalej, stlačím klávesovú skratku Ctrl K, no a následne už s týmto nástrojom pracujem ako s klasickými prepojeniami a využívam ho tak, ako potrebujem. Takže klávesová skratka Ctrl K vám aktivuje
hypertextové prepojenia. V prípade, ak používate nástroj formátovať ako tabuľku, ktorý sa nachádza na karte domov a slúži na rýchle moderné formátovanie tabuliek bez námahy, tak vás určite potešia klávesové skratky CTRL-L alebo CTRL-T. Takže ja si to skôr pamätám pod tým T ako table alebo teda T ako tabuľka, takže som kliknutý niekde v dátach, ktoré chcem naformátovať cez nástroj formátovať ako tabuľku, použijem klávesovú skratku CTRL-T, no a Excel mi tým pádom aktivuje nástroj formátovať ako tabuľku. Takže klávesové skratky CTRL-L alebo CTRL-T. Klávesová skratka Ctrl a medzerník slúži veľmi podobne ako klávesová skratka Shift a medzerník, akurát v tomto prípade bude označovať celý stĺpec. Som kliknutý teda v stĺpci D a keď použijem klávesovú skratku Ctrl medzerník, tak mi Excel označí celý stĺpec D. Môžem označiť aj 2, 3, 4 bunky a vtedy mi zase Excel pomocou CTRL medzerníka označí 3, 4 stĺpce. No a následne znova použiť CTRL plus alebo CTRL minus na pridanie odstránenie stĺpcov. V Exceli môžete stĺpce alebo riadky odstraňovať rôznymi spôsobmi. Jeden zo spôsobov je napríklad na karte domov, kde sa nachádza nástroj odstrániť a v ňom nájdete ponuku odstrániť riadky, odstrániť stĺpce. Môžete tak urobiť aj cez pravé tlačidlo, kde sa tiež nachádza odstrániť, alebo to môžete urobiť klávesovou skratkou. Treba mať ale na pamäti to, že v prípade, ak chcete odstrániť celý stĺpec, musíte mať označený komplet celý stĺpec, takže kliknúť na písmeno H, kliknúť na písmeno D, alebo keď sa rozprávame o riadkoch, tak kliknúť na číslo 9, 12, 15 a podobne. Vtedy sa dá použiť rýchlo a efektívne klávesová skratka CTRL-. Takže pomocou klávesovej skratky CTRL- odstraňujem riadky alebo stĺpce v rámci Excelu rýchlo a efektívne. Takže označím komplet celý stĺpec a CTRL-. Mohol by som použiť aj tie klávesové skratky, čo sme mali na označenie celého riadka alebo stĺpca, čiže napríklad Shift a medzerník. Vtedy mi označí ten aktívny riadok, kde som bol. No a teraz použiť CTRL-, alebo byť niekde kliknutý, použiť CTRL a medzerník, označí mi celý stĺpec a teraz CTRL-. Takže je len na vás, akou formou takéto niečo budete v Exceli využívať. Takže klávesová skratka CTRL- vám odstraňuje stĺpce alebo riadky. Teraz si ukážeme klávesovú skratku, ktorá dokáže ovládať lupu. Není to až tak úplne teda klávesová skratka, ide o klávesu Ctrl a kolieska na myši. Keď stlačím Ctrl a budem koliesko na myši posúvať ako keby od seba, čiže smerom dohora, tak sa mi bude lupa približovať, čiže uvidím to väčšie a tak ďalej. V prípade, že držím Ctrl a budem koliesko na myši posúvať ako keby k sebe, k ruke, čiže skôr tak dodola, tak mi to zase bude zmenšovať a tá lupa bude nižšia. Takže pomocou Ctrl a kolieska na myši môžete približovať alebo oddialovať. Ak budete potrebovať v Exceli označovať bunky, ktoré nie sú pri sebe, prípadne môžu byť aj pri sebe, ale najčastejšie sa to používa skôr práve na to, keď nie sú pri sebe, tak viete použiť klávesovú skratku Ctrl a ľavé tlačidlo myši. Takže kliknem sa do bunky, ktorú chcem označovať ako prvú, stlačím a držím CTRL, čiže Ctrl, no a klikám ľavým tlačidlom myši tie bunky, ktoré chcem tiež označiť. Následne s nimi môžete už potom vykonávať to, čo potrebujete, či ich nejak naformátovať, kopírovať a tak ďalej a tak ďalej. Takže pomocou klávesovej skratky Ctrl a ľavé tlačidlo myši viete takto pekne vyklikať bunky, ktoré nie sú pri sebe. Ak by ste v Exceli potrebovali vytvoriť úplne nový excelovský zošit, môžete to spraviť samozrejme viacerými spôsobmi. Taká najčastejšie je, že sa ide na kartu súbor, do záložky nové a práve na tomto mieste máte možnosť kliknúť nový prázdny zošit. Alebo to môžete spraviť klávesovou skratkou. Klávesová skratka na vytvorenie nového zošita, čiže excelovského súboru, je Ctrl-N. Takže pomocou CTRL-N viem v Exceli vytvoriť nový excelovský zošit. Ak by ste potrebovali v rámci Excelu otvoriť nejaký už existujúci zošit a mám otvorený Excel, nechce sa mi sprehrabávať cez takú tú klasiku, že tento počítač, nejaký harddisk C alebo D, tam nejaký priečinok, podpriečinok a takýmto spôsobom si to vyhľadávať,
ale otvoriť to priamo z Excelu, takto pravdepodobne používate cez kartu súbor a možnosť otvoriť. Túto možnosť si môžete otvoriť aj pomocou klávesovej skratky, no a to pomocou klávesovej skratky Ctrl-O. Takže použijem Ctrl-O. No a Excel mi následne otvorí tú ponuku, kde si môžem vybrať umiestnenie toho súboru, prehrabať sa tým a tak ďalej, čiže idem ako keby hľadať ten súbor priamo z Excelu. Ak sa v rámci Excelu potrebujete dostať rýchlo do ponuky tlače, prípadne nemusí to byť len Excel, ale aj Word, PowerPoint, Outlook, hocičo v rámci Microsoftu, vlastne aj iných programov a aplikácií, tak slúži na to klávesová skratka Ctrl-P. Takže v prípade, že stlačím klávesovú skratku Ctrl-P, Excel ma presunie rovno do tej ponuky súbor a tlačiť. No a tu si potom viem nastaviť tie veci ohľadom tlače, čiže šírku, výšku, orientáciu, typ papiera, veľkosť teda papiera, aké okraje, s mierkou, bez mierky a tak ďalej, či konkrétne strany alebo všetky strany a podobne. Takže klávesová skratka Ctrl-P. Pomocou klávesových skratiek Ctrl-Page Down a Ctrl-Page Up sa posúvate v rámci hárkov. Ctrl-Page Down posúva ako keby hárky smerom doprava, čiže na ten o jeden hárok vpravo a ešte vpravo a tak ďalej. Pomocou Ctrl-Page Up sa posúvate ako keby o hárok doľava. Aktívne som teraz na hárku tabulka. No a v prípade, že teda stlačím Ctrl Page Down, tak sa posuniem na hárok 1, na hárok prírážky. Keď stlačím klávesovú skratku Ctrl Page Up, tak som zase na hárku 1, no a na hárku tabulka. Takže klávesové skratky Ctrl Page Down a Ctrl Page Up. No a keďže sme si ukázali klávesovú skratku, ktorá slúži na odstránenie stĺpcov alebo riadkov, tak určite existuje klávesová skratka, ktorá pridá riadky alebo stĺpce, alebo ich teda vloží. Je to klávesová skratka Ctrl a plus. Opäť treba mať označený buď celý stĺpec alebo celý riadok a vtedy to bude fungovať rýchlo a efektívne. Označím si povedzme tieto 3 stĺpce a teraz mi klávesová skratka Ctrl plus vloží 3 stĺpce, lebo som mal označené 3. Ak si označím jeden riadok, tak klávesová skratka Ctrl plus mi vloží jeden riadok. Takže v prípade, ak by ste chceli aj rýchlo a efektívne vkladať riadky stĺpce, treba si buď daný riadok alebo stĺpec označiť ako celý, prípadne aj viaceré stĺpce, viaceré riadky a vtedy vám Excel pomocou klávesovej skratky Ctrl plus vloží toľko stĺpcov alebo riadkov, koľko bolo označených. Je to teda náhrada pravého tlačidla a možnosti vložiť. Pomocou klávesovej skratky Ctrl Q viete v Exceli vyvolať rýchlu analýzu. V prípade, že si označím túto tabuľku, tak vo väčšine novších Excelov nájdete ponuku rýchlej analýzy aj na tomto mieste. No ale teda táto rýchla analýza má aj teda klávesovú skratku Ctrl Q. Takže v prípade, ak si označím tabuľku, môžem rovno použiť Ctrl Q, kde teda máte ponuku tej rýchlej analýzy, že z toho môžete vytvárať grafy, kontingenčné tabuľky, robiť tam nejaké sumarizácie, nastaviť tam podmienené formátovanie a tak ďalej. Čiže vzhľadom na tie vstupné dáta, ktoré ste označili, v rámci tejto rýchlej analýzy dostanete také tie nástroje, ktoré si Excel myslí, že vzhľadom na tie vstupné dáta by sa vám mohli hodiť. Takže klávesová skratka Ctrl Q vyvoláva túto ponuku rýchlej analýzy. V bunke D4 mám vzorec, ktorý mi bude vyrátavať prirážku pre jednotlivé pobočky. Čiže 5% zo 150 eur, 10% zo 150 eur, 9% zo 150 eur a tak ďalej. Mám tu teda vzorec aj so správnym ukotvením na základe stĺpca alebo riadka. No ale teraz by som tento vzorec potreboval natiahnuť na všetky pobočky, čiže aj Košice, Žilinu a Malacky. Môžem to samozrejme urobiť tak, že to chytím za pravidelný roh a budem to ťahať smerom doprava, takýmto spôsobom to spraviť môžete. Avšak tu neexistuje nejaká kombinácia nejakej klávesovej skratky a dvojkliku, ako to funguje smerom do dola, že dvojklik to kopíruje smerom nadol, ale teda môžem použiť klávesovú skratku Ctrl R. Označím tú bunku, kde je vzorec, aj s tými prázdnymi bunkami, no a použijem klávesovú skratku Ctrl R. Táto klávesová skratka urobí to, že aktivuje nástroj vyplniť doprava. No a teraz by som buď mohol dať dvojklik smerom do dola a mám to vyrátané všetko, alebo použiť tú klávesovú skratku Ctrl D, takže klávesová skratka Ctrl R vám robí vyplniť doprava. Ak potrebujete v Exceli rýchlo uložiť dokument a nechcete to robiť cez panel rýchleho prístupu a možnosť diskety, prípadne súbor uložiť a tak ďalej,
je na to klávesová skratka Ctrl+S. Takže v prípade, že použijem klávesovú skratku Ctrl+S, Excel mi daný súbor, v tomto prípade teda zošit, uloží. V prípade, že v Exceli pracujete s časovými údajmi, prídu aj situácie, kedy budete potrebovať do nejakých buniek zapisovať aktuálny čas. No a v prípade, že to nechcete robiť cez funkciu Now, ale chcete tam mať ten čas konkrétny, aktuálny, nechcete ho mať dynamický, čiže sa nebude meniť, doslova ako keby ako prilepiť špeciálne ako hodnoty, tak na to slúži klávesová skratka. Kliknem sa povedzme do bunky B3, kde by som chcel mať teda aktuálny čas a klávesová skratka Ctrl, Shift a dvojbodka vám do Excelu zapíše aktuálny čas, ktorý sa neaktualizuje. Povedzme, že by som chcel v rámci Excelu používať už pokročilejšie možnosti správcu názvov a definovania oblasti. Tento riadok by som chcel volať ako BA, tento ako QE, tento ako ZA, tento ako spolu Q, no a zase tento stĺpec ako Q2, tento ako Q4 a toto zase ako spolu pobočky. No ale nechcem každý jeden stĺpec, každý jeden riadok pomenovať zvlášť, takže ak ste to doteraz použili cez kartu vzorce a možnosť vytvoriť z výberu, dá sa to aj klávesovou skratkou. Takže pomocou klávesovej skratky Ctrl+A si označím celú tabuľku, no a pomocou Ctrl, Shift a F3, no a poviem Excelu, aby mi vytvoril názvy na základe tejto označenej tabuľky, na základe horného riadku a ľavého stĺpca, čiže na základe hlavičky a prvého stĺpca. Keď kliknem OK, tak teraz tieto čísla sa mi volajú ako Q2, tieto ako Q4, tento riadok sa mi volá QE. No a to potom následne viete používať pri vzorcoch, riešení prienikov v rámci tabuľky a tak ďalej. Tie možnosti využitia tohto v rámci pokročilého Excelu sú v úvodzovkách nekonečné. Také rýchle a jednoduché si môžeme ukázať napríklad, že by som chcel urobiť prienik za žilinskú pobočku a chcel by som to urobiť v kvartáli 4. Takže takýmto štýlom si pekne viem teraz vytiahnuť, že v Žiline za kvartál 4 bolo zarobených alebo predaných, alebo to, čo už toto číslo vyjadruje, 88 eur. Takže vďaka pomenovaným oblastiam viete pekne a rýchlo, efektívne využívať aj takéto prepojenia v rámci tabuľky, hľadanie prienikov v rámci stĺpcov a riadkov. Prepáčte za menšie odbočenie. V prípade, ak by ste sa potrebovali naučiť Excel na naozaj pokročilej úrovni, máme spracovaný kompletný Excel ako online videokurs, kde je doživotný prístup. Tento kurz sa volá Excel zo začiatočníka na pokročilého a je určený pre všetkých, aj pre úplných začiatočníkov, ale aj pre pokročilých používateľov Excelu. Každý si tam príde na svoje. Viac informácií o tomto online kurze nájdete v popise tohto videa. Taktiež budem rád, ak sa vám toto video páči, že nám tam hodíte like alebo odber. Keďže v Exceli existuje klávesová skratka, ktorá vám dokáže zapísať aktuálny čas, tak existuje klávesová skratka, ktorá vám dokáže zapísať aktuálny dátum. Kliknem teda do bunky povedzme B5, no a nejdem to robiť cez funkciu Today, ktorá by mi ten dátum aktualizovala, ale klávesová skratka Ctrl, Shift a H mi zapíše do bunky aktuálny dátum, ktorý sa nebude meniť, čiže nie je dynamický ako funkcia, ale teda iba jednorazovo, ako keby prilepiť špeciálne, urobíte z funkcií Today. Ctrl, Shift a H. Verím, že touto klávesovou skratkou poteším každého, pretože nepoznám asi človeka, ktorý by v rámci Excelu nikdy nepoužil klasické automatické filtre, takže v prípade, ak chcete rýchlo v Exceli vypnúť alebo zapnúť filter, dá sa to aj klávesovou skratkou. Som teda kliknutý ľubovoľne niekde v rámci danej tabuľky, no a klávesová skratka Ctrl, Shift a L mi zapne alebo vypne automatický filter. Takže pomocou Ctrl, Shift a L viete vypnúť a zapnúť filtre. Pomocou klávesovej skratky Ctrl, Shift a O môžete v nových verziách Excelu označiť poznámky. V starých verziách Excelu týmto budete označovať komentáre. Treba začať rozlišovať medzi poznámkou a komentárom, pretože pre nové verzie Excelu už pomenovanie komentár patrí ako keby takým typickým komentárom, ako možno poznáte z Wordu, PowerPointu a tak ďalej. Takže nové verzie Excelu označujú za komentár práve toto, kde môžete viesť tú štandardnú komunikáciu, komentovať si komentáre a tak ďalej. Vidíte tam ten čas a dobu toho komentovania a tak ďalej, takú tú hierarchiu toho.
Také tie staré typické komentáre začali v nových verziách Excelu volať práve poznámky. Takže toto už sa teda volá práve v nových verziách Excelu poznámka, v starých to je stále označované ako komentár. Takže v prípade, ak použijem klávesovú skratku Ctrl, Shift a O, tak mám označené teda tie staré komentáre, respektíve aktuálne poznámky. No a to práve pomôže napríklad na to, že keby som tam povedzme použil nejakú výplň, je to jeden zo spôsobov, ako si tie komentáre, respektíve poznámky, ľahko identifikujete, že kde sa nachádzajú a tak ďalej. Ctrl, Shift a O. Ďalšia klávesová skratka, ktorú si ukážeme, je Ctrl, Shift a šípky. V prípade, ak by ste potrebovali označiť komplet celý stĺpec, povedzme cena z DPH, tak určite veľkému počtu ľudí napadne, že si to označím tým spôsobom, že kliknem na písmeno daného stĺpca. Nemyslím to teraz samozrejme vôbec zlom, je to rýchle a tvári sa to, že je to aj efektívne. Takže v prípade, keby som klikol na celé ičko, tak mi Excel označí vyše 1 048 000 buniek. Mám to označené v podstate za 1-2 kliky. Ak by som dole nemal nejaké súčtové riadky ani hore, tak viem pomocou stavového riadku zistiť nejaké tie súčty, priemery, počty a mám. Problém ale nastane, ak by som tieto bunky chcel ďalej nejakým spôsobom formátovať. Najhoršie by bolo, keby som tam chcel nastaviť podmienené formátovanie. Pretože týmto označením som teda označil viac ako 1 000 000 buniek a podmienené formátovanie nastavím na milióny buniek. Čo je teda prúser, pretože ten Excel začnete výrazne preťažovať, začne vám padať, zamrzať a tak ďalej. Takže pri označovaní celých stĺpcov si práve na toto dávajte pozor, lebo ak to idete ďalej formátovať, viete to brutálne preťažiť. No a práve na toto sú tie klávesové skratky. Takže kliknem do i3, no a použijem klávesovú skratku Ctrl, Shift, šípka dodola. Klávesová skratka Ctrl, Shift, šípka dodola ide plnými bunkami a zasekne sa, keď príde prázdna. Takže treba si dať potom pozor na to, že keď budete mať v rámci tabulky niekde v strede prázdne bunky, tak sa vám to tam bude zasekávať a vtedy po prípade radšej použiť klávesovú skratku Shift, ktorá vám označí bunky od do. Ale v prípade, že by som povedzme potreboval označiť aj hlavičku, tak viem sa nastaviť do B2 a zase použiť Ctrl, Shift, šípka doprava. Môžem to nakombinovať ešte s klávesovou skratkou zase Ctrl, Shift, šípka dodola. No a tým pádom mám označenú celú tabuľku. Takže klávesové skratky Ctrl, Shift, šípka dodola, dohora, doprava, doľava vám označujú plnými bunkami a zaseknú sa, keď príde prázdne. A v prípade, že na tieto označené bunky nastavujete potom nejaké formáty a tak ďalej, je to oveľa efektívnejšie, čo sa týka nejakého budúceho preťažovania si toho excelovského zošita, ako to, ak označíte komplet celé stĺpce alebo celé riadky. Ak sa budete potrebovať v tabuľkách v rámci Excelu rýchlo pohybovať dodola, doprava, dohora, doľava, tak na to slúži klávesová skratka. Som teda kliknutý v bunke E4 a chcel by som ísť smerom dole. Takže klávesová skratka Ctrl, šípka dole ma posunie vyplnenými bunkami a zastaví sa, keď príde prázdna. Ctrl, šípka doprava, tak som úplne vpravo, Ctrl, šípka hore, tak som zase hore a Ctrl, šípka doľava, tak som zase vľavo. Takže pomocou klávesovej skratky Ctrl plus nejaká šípka hore, dole, vľavo, vpravo sa viete v rámci Excelu tabuliek celkom rýchlo a efektívne posúvať. Klávesová skratka Ctrl-U urobí v Exceli počiarknutie. Označím si teda bunky, ktoré chcem mať počiarknuté, no a keď stlačím Ctrl-U, tak mi Excel tieto bunky podčiarkne. Klávesová skratka Ctrl-X slúži v Exceli na vystrihnutie. Označím bunky, ktoré chcem vystrihnúť, stlačím klávesovú skratku Ctrl-X. Nastavím kurzor na iné miesto, kam tieto bunky chcem presunúť, či už iný zošit, iný hárok alebo v rámci toho istého hárka a pomocou klávesovej skratky Ctrl-V, ako to je pri kopírovaní, tak aj pri vystrihnutí, v tomto prípade tie bunky presuniem z jedného miesta na druhé. Ctrl-X. Klávesová skratka Ctrl-Z vám v Exceli urobí krok dozadu. Je to úplne to isté, ako by ste použili krok dozadu v paneli rýchleho prístupu. Použijem teda napríklad žltú výplň, červený text, no a tučné. Je teda jedno, či budem klikať v paneli rýchleho prístupu na krok dozadu,
alebo teda použijem klávesovú skratku CTRL-Z, CTRL-Z, CTRL-Z. Takže Ctrl-Z, krok dozadu. Pomocou klávesy F1 si viete v Exceli vyvolať pomocníka. Takže stlačím teda F1 a Excel mi takto v pravej ponuke ponúkne pomocníka. To vyvolanie toho pomocníka a jeho výzor sa samozrejme líši vzhľadom na verzie Excelu, ktorú používate, ale teda v 365 ten pomocník už je celkom premakaný, takže viete si tu zadať nejaké kľúčové dopyty, čo hľadáte, alebo sa preklikávať jednotlivými, ako keby záložkami a spracovanými témami. Ak by ste v Exceli potrebovali rýchlo vytvoriť graf, nejaký povedzme, že základný, na nový hárok a z označených údajov, môžete to spraviť aj pomocou klávesovej skratky. Takže označím komplet celú tabuľku a pomocou klávesy F11 vám Excel vytvorí na nový hárok z označených vstupných údajov základný stĺpcový graf. Potom si ho viete samozrejme naformátovať, zmeniť na iný typ grafu a tak ďalej, ale pomocou F11 viete vytvoriť graf na novom hárku. Čo sa týka ukladania Excelu, mali sme klávesovú skratku Ctrl+S. Avšak povedzme, že z tohto excelovského zošita by som si povedzme chcel vytvoriť kópiu, čiže inak to pomenovať, prípadne tomu dať iný formát a uložiť to na iné miesto. Ak chodíte cez možnosť súbor, uložiť ako, tak práve na toto slúži klávesová skratka F12. Stlačím teda klávesu F12, ktorá mi práve otvorí dialogové okno, možnosti uložiť ako, kde si viem vybrať formát, ktorým to chcem uložiť, pomenovať si to, vybrať si miesto, kde to uložiť a tak ďalej. Ak by ste v rámci Excelu potrebovali v nejakej bunke už danú napísanú hodnotu, vzorec alebo funkciu nejakým spôsobom upraviť, dopísať a tak ďalej, čiže povedzme v bunke B3, mám napísané slovo pobocka, ale potreboval by som tam dať aj č a tak ďalej, tak máte samozrejme viaceré spôsoby, ako to spraviť. Buď ísť do bunky dvojklikom, alebo to spraviť cez riadok vzorcov, no ale keďže sme vo videu na klávesové skratky, tak to robí klávesa F2. Čiže v prípade, keď stlačíme v 2, tak mi Excel nastaví do bunky kurzor, no a môžem danú hodnotu, vzorec, funkciu dopísať, prepísať, aktualizovať a tak ďalej. Klávesa F4 alebo Ctrl+Y vám v Exceli zopakuje posledný krok. Pomocou tejto klávesovej skratky fungujú nastavenia formátov, takéto menu pravého tlačidla, čiže ponuka vložiť, odstrániť, skryť, odkryť a tak ďalej, avšak pomocou tejto klávesovej skratky ani aktuálne v roku 2023 v najnovšej verzii 365 nefunguje napríklad zopakovanie zadania vzorca alebo funkcie. Takže povedzme, že tento stĺpec by som chcel skryť. Excel nemá klávesovú skratku na skrytie, odkrytie, ale stačí mi označiť nový stĺpec a stlačiť F4. Označiť stĺpec, stlačiť F4. Takže Excel opakuje ten posledný krok, skrývanie. Ak by som napríklad nastavil žltú výplň, nastavím sa do inej bunky F4, iná bunka F4, iná bunka F4 alebo Ctrl+Y. Takže pomocou klávesovej skratky Ctrl+Y alebo klávesy F4 viete zopakovať posledný krok. Ak riešite v Exceli aj gramatiku, respektíve kontrolu gramatiky, môžete ju rýchlo vyvolať pomocou klávesy F7. Nemusím ísť teda cez kartu revízia, a keď stlačím F7, Excel mi otvorí dialogové okno pravopisu, kde máte určitú ponuku, čo sa týka opravy gramatiky, pravopisných vecí a tak ďalej. Takže klávesa F7 vám vie túto ponuku rýchlo vyvolať. V Exceli existuje viacero dôvodov, prečo sa oplatí vypnúť prepočítavanie. V prípade, ak by ste si pri Excelovskom zošite, kde je vypnuté prepočítavanie, chceli prepočítať celý zošit a nechcete ísť cez kartu vzorce, tak to môžete spraviť aj pomocou klávesovej skratky. Takže v prípade, ak by ste stlačili klávesu F9, dojde k prepočítaniu celého zošita. Ak by ste v Exceli potrebovali náhle vložiť viaceré hárky, nemusíte to robiť štandardne cez plusko alebo hviezdičku, v závislosti od toho, akú verziu Excelu máte, ale môžete to spraviť aj klávesovou skratkou. Takže klávesová skratka Shift F11 mi do daného Excelovského zošitu pridá nový hárok. Ak by som túto klávesovú skratku držal, tak tých hárkov tam dostanem raz, dva, oveľa viacej. Takže klávesová skratka Shift F11 vám vie v Exceli vložiť nový prázdny hárok.
Klávesová skratka Shift F2 vám v najnovších verziách Excelu 365 a 21 vloží poznámku. Tí, čo máte staršie verzie Excelu a ešte ste nepracovali s najnovšími verziami Excelu, to asi poznáte pod pojmom komentár. Takže v prípade, že stlačím Shift F2, tak mi Excel vloží poznámku, alebo teda v starých verziách sa toto volalo komentár, ale v najnovších verziách 21 a 365 už to Excel začal rozlišovať, že takéto tie typické staré komentáre sú pomenované ako poznámky a do novších verzií Excelu prichádzajú iné nové komentáre. Takže Shift F2 vám vloží poznámku, alebo teda po starom starý komentár. Otvorenie dialogového okna funkcií viete spraviť v Exceli samozrejme viacerými spôsobmi. Mohol by som kliknúť povedzme na tlačidlo FX, alebo na to slúži aj klávesová skratka. Takže som kliknutý v bunke C4, kde máme funkciu Run Between, no a keď stlačím Shift F3, tak mi Excel otvorí práve danú funkciu, jej argumenty a tak ďalej. Ak by som bol v bunke, kde funkcia nie je, takže kliknem sa povedzme do C1 a stlačím Shift F3, tak mi ponúkne tú štandardnú ponuku naposledy použitých funkcií, kde si viem vyhľadať funkciu, ktorú potrebujem, zmeniť si kategóriu a rýchlejšie tú funkciu nájsť. Takže klávesová skratka Shift F3 vám otvorí dialogové okno funkcií. Ak by ste potom potrebovali v rámci Excelu prepočítavať iba aktívny hárok, nie celý, zošit, tak na to slúži klávesová skratka Shift F9. Keď stlačím klávesu Shift F9, Excel mi teraz prepočítal len čisto tento hárok 1. Ostatné hárky nie. Pomocou klávesovej skratky Shift a medzerník, čiže Space, viete v Exceli označiť celý riadok. Som kliknutý v bunke D8 a keď teda stlačím Shift, medzerník, Excel mi označí komplet celý riadok. Ak by som potom označil povedzme 2, 3, 4 bunky, tak mi klávesová skratka Shift a medzerník označí 4, 2, 3, 5 riadkov. Toto sa potom dá využiť v kombinácii zase ešte klávesovej skratky napríklad Ctrl plus alebo Ctrl minus na vloženie alebo odstránenie riadkov. Pomocou klávesovej skratky Shift a ľavé tlačidlo myši môžete označovať bunky, ktoré sú pri sebe. Takže ak by som napríklad potreboval označiť bunky B3 až I3, tak sa kliknem do bunky, kde chcem začínať, čiže v mojom prípade B3, stlačím a držím Shift a kliknem do I3. Týmto spôsobom mám teda označené tie bunky ako keby odtiaľto, potiaľto. Môžete tak urobiť potom aj samozrejme na stĺpce, čiže práve ako náhradu tej klávesovej skratky Ctrl, Shift a šípka dole. Označím to teda od I3, presuniem sa na koniec tabulky, stlačím a držím Shift a kliknem do I95. Týmto spôsobom som označil potom práve aj prázdne bunky. No alebo to môžem potom spraviť aj samozrejme diagonálne, takže kliknem do nejakej bunky, povedzme D3, stlačím a držím Shift, kliknem do bunky G10 a Excel mi to spraví diagonálne. Takže klávesa Shift a ľavé tlačidlo myši vám označuje bunky ako keby od do, ktoré sú pri sebe. Pomocou klávesovej skratky Shift a šípky môžete v rámci Excelu označovať bunky, ktoré sú vzhľadom na aktívnu bunku alebo označenú oblasť hneď tesne vpravo, vľavo, dole alebo hore. Táto definícia tak možno škaredo znie, takže ukážeme si to rovno. Kliknem do bunky D7 a povedzme, že by som chcel označiť ešte ďalšie 3 bunky smerom doprava. No ale nechcem to povedzme ťahať myšou. Takže môžem urobiť tú vec, že stlačím a držím Shift a pravou šípkou sa ako keby posuniem. Týmto spôsobom mi teda Excel označil ešte 3 bunky vpravo. Ak by som teraz povedzme ešte zobral šípku smerom nadol, čiže stále držím Shift a použijem šípku dodola, tak mi začne ešte označovať smerom dodola. Alebo teda kliknem sa do tejto bunky, stlačím a držím Shift a idem ľavou šípkou smerom doľava, no a povedzme ešte šípkou dohora. Takže keď držím Shift a používam šípky, tak mi Excel začne aj takýmto spôsobom označovať bunky. Ďakujem za pozrietie tohto videa. Ak sa potrebujete naučiť Excel do praxe, či už na začiatočníckej alebo až v veľmi pokročilej úrovni, znova pripomínam môj online videokurs zameraný na kompletnú prácu s Excelom, Excel zo začiatočníka na pokročilého. V
prípade, že sa vám toto video páčilo a bolo pre vás užitočné, budem rád, keď nám tam hodíte nejaký koment, prípadne like, alebo si kliknete odber. Moje meno je Michal Šurina a do počutia v ďalšom videu.